Pilsy Lost. A nemá video, ľudia. Hovoria o nás, že sme stratená generácia jak Hemingway. Serotonín vyplavuje sa do našich hemisfér. Ústa do široká, ale nemil sa to Hemisfér? Smiech. Hovoria o nás, že sme stratená drogy, party, draje, handry, Hashtag relatable, nemám čo povedať, som hlupák. kreditky, faktúry, obedy, debety, bracho, ja to platím, ha? Pamätáme si úplne všetko, ale snažíme sa zabudnúť. Hudobne absolútne nezaujímavé a nudné. Neznášame ľudia, kričíme ale snažíme sa zabudnúť. Jediné plus, snaží sa to byť rebelské a ide si to svoj vlastný štýl. Neznášame ľudia, kričíme fuck you, jak Frank Underwood. Beloch, som faded. Ráno, som faded. V práci, som faded. V aute, som faded. Večer, som faded. Stále, som faded. Peko, som faded. Áno, som faded. Taxíky nás vážajú do centra. Srdce pumpuje tie drogy do ciev nám. Prisahám, že budeš moja posledná. Krúžim Lincolnom jak Frank Oceán. Každé ráno Hratie na city proste absolútne sračkoidný, hashtag relatable, všetko musí byť relatable proste v tomto songu. Ako, poznáš to, ako ideš taxikom do mesta. To je to isté, ako keď vám poviem, hej, poznáte ten pocit, keď sa ráno zobudíte, rozlepíte oči a cítite sa dobre? Ani ja, nebojte sa. Hashtag relatable. Všetci sa takto debilne cítime po ráno, proste rozbitý, zničený, proste ako podobne. Ako, to je prvá vec, proste, to je prvá vec, čo chceš použiť do prvého veršu. Hneď do druhého veršu chceš proste použiť to, že poznáš to, keď otvoríš chladničku a nevieš, čo si dať. Je tam toho mnoho, ale nič ťa do toho proste, čo by si chcel spraviť z toho raňajky, proste neláka. Proste, druhý verš, hashtag relatable. Takto sprav hashtag relatable celý song proste a máš to, čo spravilo on tu na Lost. Nespím, musím myslieť na teba. Nemôžem s tým prestať ja jebať. Lásku na každom rohu ako kebab. Bombaj tonic vid MDMA. Naše srdcia prešli na druhú stranu ako brody. Neviem kým som, ale viem kým není som. Každým krokom ponárame sa. Neviem kým som, ale viem kým není som. Do hlbšej vody. A každý To sú tie pseudointeligencie proste. Neviem kým som, ale viem kým není som. Ja neviem kto som, ale viem, že nie som zlý človek. Keď hľadám moju Carrie Mathison, piči som a cítim sa jak Pinkman Jesse. Povedzte mi, kto je dneska svet. Cítiš sa ako Pinkman Jesse. Hashtag relatable, seriál, ktorý sme všetci pozerali, proste poďme sa na ňom priživiť proste z tej virality. Dobre, cítiš sa ako Pinkman Jesse. Ako sa Pinkman Jesse cítil okrem toho, že to bol feťák? A väčšina jeho povahy proste bola ovplyvnená drogami. Áno, mal na to omluvenia proste, že jednoducho droguje? Ani nie. On nemal nejaké sexuálne zneužitie a veľmi ťažké detstvo proste za sebou. Proste, on bol feťák. Feťák, ktorého zobral inteligentný človek pod rameno a spravil z neho bossa. Takže ty sa cítiš ako kto? Ako chudák, ktorému niekto donatol budúcnosť? Ty sa cítiš ako ten človek, čo teraz... Nebudeme o tom rozprávať. Ty ako Wonder píšem vety, my sme šťastné deti, bracho, nemaj keci. Vypovede vzťahy, rozchody a žiadna zóna plná pohody a preto hadzujem ten kryštál do vody jak všetci. Tento song by sa mal premenovať na Pilsy. Hashtag relatable.
sorry ľudia proste, to bol dosť tvrdý názor na to. Hudobne absolútne nepočúvateľné a nezaujímavé proste z hľadiska proste textu a podania textu. Absolútne sa mi to nepáčilo, text bol veľmi jednoduchý proste a Nervin proste trošičku ako taký hladkajúci pre všetkých z vás, čo proste idete do mesta taxikom. 20 až 27 roční ľudia proste ako hashtag relatable pre nich proste, to je všetko.